veľa času trávite v zahraničí a Bratislavský bál je možno, že jeden z mála príležitostí, ako sa dostať do Bratislavy. Teší vás, že práve pri tejto príležitosti navštívite hlavné mesto? Tak určite, ako bola to tak trošku náhoda, ale plánovaná náhoda, a pretože v zásade ja som na ceste na určité medzinárodné podujatia, ale krásne to vyšlo, ja som vedel, že by sa mali ohrávať v tejto dobe, tak som sa aj naplánoval, že by som prišiel sem, pretože pokiaľ mám šancu, tak prídem na Bratislavský bál. Toto zďaleka nie je môj prvý, možno, že dve tretiny z nich som absolvoval, iba vtedy, keď som bol v zahraničí a nemohol som pricestovať, tak som tu nebol. Takže veľmi sa teším, že to takto vyšlo. Vy ste členom Čestnej rady už po druhýkrát, ak sa nemýlim. Ako vnímate Bratislavský bál z hľadiska zachovávania tradícií a takých bratislavských tradičných prvkov? Je to podľa vás dôležité dnes? No, mimoriadne dôležité, viete, pretože dá sa urobiť bál ako moderná tanečná zábava, to je vždycky fajn, ako, ale takých môžete nasekať stovku do roku a v zásade to bude stále iba veľmi príjemná tanečná zábava. Bál má niečo o sebe, udelovanie bratislavskej čučoriedky je fantastické, predtančenie alebo uvádzanie mladých do spoločnosti je tiež niečo, čo bolo tradičné ešte keď ja som bol mladý a teraz je to tu zas. Takže z tohoto pohľadu ja to beriem ako niečo výnimočného a dúfam, že sa to udrží, že to bude takto ďalej pokračovať.